Túžite po bývaní v rodinnom dome? A môže to byť dom, ktorý sa nachádza v tichej, vyhľadávanej a slnkom zaliatej lokalite? Dom, ktorý sa nachádza blízko centra mesta Prešov? Ak túžite a hľadáte rodinný dom s romantickou atmosférou, pozrite si videoobhliadku. Pekne vás pozdravujem. Volám sa Rastislav Zima a pomáham ľuďom riešiť problémy a budem rád, ak pomôžem aj vám nájsť vaše nové, vysnívané bývanie. Rodinný tehlový dom so škrydlovou strechou sa nachádza blízko centra mesta Prešov vo vyhľadávanej robínatej slnečnej tichej lokalite. Všetko máte blízko, doslova náskok. Úrady, inštitúcie, obchody, divadlá, kostoly, školy, škôlky a prechádzku po centre mesta a jeho malebných uličkách môžete zažívať hoci aj každý deň. Rodinný dom s užitkovou plochou 200 m2 s podkrovným bývaním prešiel rekonštrukciou a má dva samostatné vchody. Môžete uvažovať o dvoch oddelených obytných jednotkách, dvojgeneračné bývanie, prípadne o vhodnom podnikateľskom zámere. Hore bývate, dole si plníte svoje podnikateľské sny. Súčasťou rodinného domu je aj pekná záhrada s vlastnou 20 metrov hlbokou studňou a so zastrešeným krbovým sedením. Ticho lokality a spev operencov pri praskajúcom ohni v krbe s výhľadom na rozvoniavajúce kvety vo vašej záhrade vytvorí príjemnú oddychovú atmosféru po náročnom dni. Prízemie domu má samostatný vchod s bezbariérovým prístupom aj pre imobilných, ktorým sa dostanete do veľkej priestrannej predsiene s radiátorom a vstavanou skriňou. Výťahom si ľahko vyveziete akýkoľvek ťažký náklad a to teplo ešte len otvoríte prvé dvere. Vstupná chodba na poschodí s novou valajúcou podlahou, z ktorej sa vchádza na vnútorné schodisko, troch izieb, kúpeľňa a toalety. Všetky vnútorné omietky, ktoré sú z jemného štuku, prešli novou maľovkou. Priestranná a presvetlená izba s kozubom, ktorý má krbovú vložku, má novú plavajúcu podlahu, nové dvere, nová elektroinštalácia, nový radiátor značky Korát, nové plastové okná s izolačným dvojsklom, vonkajšími a vnútornými žalúziami. Teplo vášho domova pri plápolajúcom ohníku v kozube si pohodlne vychutnáte v kruhu rodiny a priateľov. Izba má novú plavajúcu podlahu, nové dvere, nový radiátor značky Korát, nové plastové okná s izolačným dvojsklom a vonkajšími a vnútornými žalúziami. Táto izba vám môže poslúžiť ako spálňa. Po vyčerpávajúcom dni naberiete plno energie aj vďaka pokojnej atmosfére tejto izby. Izba má nové plastové okná s izolačným dvojsklom a vonkajšími a vnútornými žalúziami, novú plavajúcu podlahu, nové dvere, nový radiátor. Táto izba má aj bonus v podobe malej miestnosti, ktorú môžete využiť ako šatník, alebo v prípade, že izbu využijete ako kuchyňu, poslúži ako špajza plná dobrôt. Kúpeľňa s novým oknom prešla taktiež rekonštrukciou. Podlahové kúrenie, nové dvere, obklad sanita a prípojka na pračku s elektrickou zásuvkou. Toaleta prešla kompletnou rekonštrukciou, nový radiátor, obklady, umývadlo, nová toaleta. Vnútorné schodisko má svoje uzamykateľné dvere, prepája prízemie, podkrovie a suterén. Suterén má aj svoj vlastný vonkajší vchod, drevený obklad, bezpečnostné dvere, radiátor. Chodba v suteréne s keramickou podlahou a dreveným obkladom na stene spríjemňuje vstup do kuchyne s izbou, kúpeľne, kotolne, komory a pivnice. Priestranná a presvetlená kuchyňa s keramickou podlahou a vstávanou kuchynskou linkou vyrobenou na mieru so spotrebičmi, parovým pultom, nové dvere, radiátor, nové plastové okná s izolačným dvojsklom a vonkajšími a vnútornými žalúziami
nová elektroinštalácia. Tu si s radosťou ukuchtíte svoje obľúbené jedlo. Z kuchyne je vstup do presvetlenej a veľkej izby. Nová plavajúca podlaha, nové dvere, radiátor značky Korat, nové plastové okná s izolačným dvojsklom a vonkajšími a vnútornými žalúziami. Úplne nová kúpeľňa s oknom prešla celkovou rekonštrukciou. Nové dvere, keramický obklad, sanita, radiátor, toaleta, prípojka na práčku so zásuvkou. Kotolňa a pračovňa s vetracím plastovým okienkom, nový kondenzačný kotol Baxi s novými rozvodmi tepla a vody zabezpečuje príjemné teplo v celom dome. Ušetríte nemalé finančné prostriedky na kúrení a ohreve teplej vody. Plná komora a špajska v dome s vetracím okienkom vás vždy poteší. Tehlová pivnica na ovocie a zeleninu môže poslúžiť aj ako vinná pivnica. Vnútorné schodisko má svoje uzamykateľné dvere. Prepája prízemie, podkrovie a suterén. Drevené schody s okienkom a priznané drevené trámy vedú na chodbu. Chodba s drevenou podlahou a plastovým oknom s izolačným dvojsklom s výhľadom na okolitú prírodu. Z chodby sa vchádza do dvoch samostatných izieb a šatníka. Izba s drevenou podlahou, priznané drevené trámy, plastové okno s izolačným dvojsklom vám môže poslúžiť ako detská izba v rustikálnom štýle. Táto izba s drevenou podlahou využiteľná ako šatník alebo úložný priestor. Veľká izba so vstupom na balkón, nové plastové balkónové dvere a okno s izolačným dvojsklom a vonkajšími a vnútornými žalúziami. Drevená podlaha, priznané drevené trámy umocňujú rustikálny nádych izby, ktorej si môžete vychutnať bývanie blízko centra mesta s emóciou romantickej atmosféry. Zaujal vás tento dom s obrovským potenciálom? Chcete objaviť romantickú atmosféru rodinného domu blízko centra mesta? Neváhajte, kontaktujte ma na číslo 0905 899 391 a sami objavte obrovský potenciál tohto rodinného domu.